Sandy Taylorová je fakt neuveriteľná. Počuj, John, práve si prepásol najväčšiu kočku zo školy. Áno, nie je môj typ. Tak Sandy nie je tvoj typ? Čo to znamená? Nie si teplý? Tvoj otec to už vie, vzalo ho to? Vídaš ju každý deň. Vieš, že je to mrcha. Nie, to teda nie je. A myslím si, že ty žiadny typ nemáš. Si len posadnutý. Cassie, milujem ťa, milujem. Poboskáš ma? Poboskáš ma? No tak, starec, netvár sa, že nemám pravdu. Nemyslí si, že si jediný, kto by chcel slečnu rozkošnú vyklátiť. Lenže si jediný, kto chce ísť na ples s babou, ktorej bývalý má čierny pás a s chuťou ti vykopne zuby. Takže... Starec, už som ti vravel, že so mnou určite nepôjde pár dní potom, ako sa s ním rozišla. Prečo sa v tom rýpeš? Ty plesy neznášaš, tak sklapni, dobré? Ja viem, srad na ples, ale tu ide o niečo iné. Ide tu o teba. Vieš, toto je len... dôkaz toho, ako málo vieš o babách. Bože, hej, hovorím s tebou, tak poď. Ak sa s ním rozišla, tak zrejme konečne pochopila, aký je to kretén. A to, že s tebou pôjde na ples, bude zásadný krok, chápeš? Si najšikovnejší zo školy. Poznáš tú babu celý život a si do nej buchnutý až po uši. Jasné? Takže chod na to. Pomsta je pre tie mrchy rovnako dôležitá ako prachy. Rozumieš mi? Všetky sú rovnaké. Takže teraz sa bude chcieť Markovi pomstiť. Pre každú babu v tejto budove je to priorita. Pomsta. Len sa pozri na tam tie dve mrchy. Aj, no. Tak to proste je. Dobre, budem o tom premýšľať. No, jednoducho choď a urob to. Ja sa tu snažím a ty to stále nechceš pochopiť, človeče. Dobre, budem o tom premýšľať. Aby Daj si mi už neľutoval. pokoj, dobre, no. Doriti! Nechal som si v aute okuliare. Ospravedlníš ma? Dobre, a čo mám povedať? Čo ja viem, povedz, že mám krámy a šiel som si po tampón. Ako chceš, ale pohni si. To je Magor. Sklapni už ani slovo. Kolujú nejaké reči. Ľudia hovoria o veciach, do ktorých im nič nie je. Neviem prečo. Ale to, čo som počul, sa mi nepáči. Takže ti radím, aby si sa so svojimi kamošmi láskavo vyhýbal môjmu dievčaťu. Rozumel si mi dobre? Počuj, ja... Nedotýkaj sa ma. Dobre. Je mi fúk, čo ti povedala, alebo čo si počul. Cassie je moja. Pochopil si to? Je mi to jasné. Jasné. Áno. Vážne? Poznačte si, že... Si mŕtvý. Kancelária riaditeľa. Je to trápne, naozaj. Ty, sklamal som ťa, chápem. Zlatko. Miláčik, počúvaj ma. Anielik, prosím, počúvaj ma. Nie, neskladaj, nie. Chceš mi niečo povedať, kým spustím svoju tirádu? Nič? Tu sú tie palacinky, Zlatko. Ó, Lucille, o tvojich palacinkách snívam celý deň. Ja viem, chrabáčik. To hovoria všetci mladí chlapci. Ahoj. Prepáč, nechcel som ťa vylakať. Rick, čo tu robíš? No čo asi? Prišiel som za tebou. Za mnou? Áno. Je to problém? Nie, teda áno. Vieš, čo tvoja Sandy? Tá si pripravuje svoju reč kráľovnej plesu. Už ma štve. A navyše som chcel hovoriť s tebou. Vážne? Isté. Pripravila si to tu naozaj veľmi pekne. Si fakt dobrá. Myslíš? Áno. Je to nádhera.
nevďační sráči.